Hobbymánia a Mr. G vám prinášajú podcast Nemám čas nudiť sa. Ak hľadáte motiváciu a inšpiráciu, ste tu správne. Nechajte sa strhnúť výnimočnými hostiami a ich neuveriteľnými životnými príbehmi. Práve začíname. Tak pozdravujem všetkých, ja som Alena, niekto ma volá Ala, niekto Alenka, som učiteľka tanca, možno teraz nám ešte z reality show Farma, budeme úprimní, ale v podstate som vlastnička, majiteľka jedného štúdia, ktoré sa volá Dimenzia srdca a je to štúdio, ktoré som jednoducho krásnym spôsobom zdedila a kde som založila aj svoju akadémiu moderného tanca Ala Dance. Tak asi toto je také gro o mne. A som matka 2 detí. Sama mama. Čo je úctihodné. Áno. A ešte taká poznámočka. Všetky také dôležité linky potom určite nájdete v popise tohto videa. Takže neváhajte navštíviť. Určite tam máš aj informácie o tom, keď má niekto záujem sa prihlásiť a tak. Áno, takže, určite. Stránku tam? Aj všetko tam máme. Super. A teraz poďme vlastne zistiť, ako k tomu vôbec prišlo, že sa venuješ tancu, čiže vráťme sa úplne k tým tvojim takým začiatkom. Ja verím tomu, že láska k tancu prišla už v nejakom takom skoršom veku. Tancujem od mala, vlastne asi od 6 rokov, alebo tak. A vlastne ja som začínala folklórom. Tancovala som v malom vtáčniku v Prievidzi s Eliškou Horbikovou a to bola asi najlepšia životná škola, ktorú som mohla zažiť. A tam som nejak začala cítiť, lebo my sme v podstate deti, ktoré museli vyrastať v tom folklore s tým, že mali baletné hodiny, že sme mali kondičné tréningy a že naozaj vtedy bola taká akože dosť prísna drezura. No a tam som vlastne začala robiť aj klasický tanec. Popri folklore sme to mali povinne s Eukou Matiaškou, čo je pani učiteľka vlastne v základnej umeleckej škole. A tam to nejak začalo celé a vlastne tam aj začala taká moja vnútorná cesta, lebo v podstate od toho najhoršieho ja som narastla 17 cm za rok. A to je dosť. Áno, vytvorila sa mi skolióza, Eliška mi furt hovorila, že som hrbatá, furt som dostávala po chrbte, moja mama chudia kupovala pajonček na chrbát a proste furt som bola tam najhoršia. A to je asi prvý človek, ktorý viem, že to naozaj mal. No, jasné. A mala som taký vystierací pás a vlastne preto ja mám celkovo problém so štruktúrou, že na to, že tancujem, tak všetci, že hrbila si sa tak. A teda áno, ja som poctivo a moja mama to brala úplne, že moja mama bola tiež bývalá folkloristka, čiže u nás to bol posvetný grál. No a vlastne tam prišla taká cesta, že bola som najhoršia a ja som povedala, že jednoducho ja som drič. A tam som sa dostala k tomu, že som sa stala solistkou, že som v podstate Eliške potom pomáhala s nejakými vecami a tak. Čiže tam to všetko celé začalo a ja som veľmi To je ešte základná škola? To je ešte základná škola, jasné. A na jednej strane určite podľa mňa bolo veľa traum spôsobených v tejto ceste, ale na druhej strane si myslím, že taký odpich, ako bol v podstate tam nemohol byť lepší, lenže som prišla do veku. Obdivovala som jednu tanečnú skupinu v Prievidzi, veľakrát na nejakých akciách, že basketbal, alebo tak som ich videla tancovať a tancovali moderné tance, ale ja som nevedela si prísť domov, povedať mojej mame, že idem tancovať moderný tanec, že masaker, že proste toto, že čo teraz. To je niečo ako keď príde dievča v kresťanskej rodine, že si našla ateistu, hej? Áno, presne takýmto spôsobom. A teraz, že ako to ja tej mojej mame poviem, že ja vlastne ten folklor už, ale hlavne prišiel tam ten zvrat, že ja som malý vtáčnik milovala. Aha. A my sme boli taký ročník, že do veľkého vtáčnika mňa to tam proste nejak neťahalo, nebavilo tí ľudia. No a prišla jedna kočka na tréning a hovorí, že ona ide na konkurs do tanečnej skupiny SO. A taká je, že preboha, tam sa dá dostať, že ja tam strašne chcem ísť. Úplne som bola taká, že chcem. Tak som išla na konkurs a zobrali ma, teda už ma zobrali, som bola úplne vtedy, že toto je moja životná šanca, príležitosť. Zobrali ma a ja som vlastne na tajnača chodila do toho na tajnača pred mojou mamou a dlhšie, akože aj do vtáčnika, aj tancovať moderné tance. Ja som chodil na tajnača s krčmi. Vidíš, no. Každý niečo. No a potom už prišiel ten moment, že teda som si uvedomila, že ten folklór je mi stále srdcu blízky, ale že teda ja som sa v tom našla v tom modernom tanci. Úplne to bolo, že pre mňa výžitok, ešte ten kolektív vtedy, to bolo úplne, že ja som mala pocit, že lietam. No a tak jedného dňa, že idem s kožou na trh a teda poviem mojej mame a mama úžasná to zobrala. Ale teda na vystúpenie mi neprišla vlastne. Počkaj, ale aká bola taká prvotná reakcia, akože v pohode, alebo... Moja mama asi pochopila tú moju osobnosť, že asi čokoľvek
nemala to so mnou ľahké tú pubertu. Akože ja som bola proste nemala to ľahké, ale pochopila, že ma musí nechať ísť svojou cestou. No a to bolo také, že tam to začalo vlastne. A už som potom išla už iba svojou cestou. Takže, ale tam ma vlastne bývalá vedúca dovedla aj tej také vnútornému pohľadu na ten tanec. Veľmi ťažké obdobie som tam prežila, aby som bola taká plnšia osoba, tak to poviem. No a ona ma naučila... Keď si niekam, tak o tom bolo vedieť, hej? No, a nie tým, ale aj s vonkajškom, vieš, oproti tým mladým dievčatám, všetky vyštihlené, krásne. Ja som bola fakt tak akože obdobie. Vtedy som absolvovala, som strašne pribrala kvôli liekom, lebo som bola chorá, bola som v nemocnici. Musela som brať nejaké lieky a veľmi som pribrala. No a akože bolo to... Keď všetci boli v tom pubertálnom období krásne, nádherné mladé devy, tak ja som bola úplný čistý opak. Ale proste milovala som ten tanec. A vlastne nikdy mi tá váha ani ten výzor akože nezabranili v tom, aby som dala do toho tú energiu a väčšinou som sa dostala aj tak tancovať, že to bol taký úspech, keď mi mama povedala, že dobre, lebo vlastne skupina bola 30 detí alebo koľko a v podstate sme boli 6, ktorá išla akože tancovať na súťaž a vlastne jednu starú tanečnicu vymenili za mňa. No a to bolo akože vtedy mama, že no dobre, že vidím, že ťa to baví, že makáš a tak. Síce ma navliekli do latexu a tuto mi trčalo všade. Stajala som z toho traumu ďalšie 4 roky, vieš. To bola taká horčička tancujúca. Úplne, že úplne, ale proste všetci za mnou prišli, že ten výraz a tá energia, že jednoducho, že je jedno, že to nemám riešiť. Ja som si silonky ťahala, kade to vieš, aby to nemalo vidno proste úplne. No tak tam prišiel ten taký úplný zvrat a mala som veľmi blízku kamarátku, ktorá ma začala brávať na workshopy. A vtedy som začala úplne tancovať naplno. Potom som vlastne tancovala v Prievickom divadle, čo bolo jedno také tanečné divadlo. Tam som spoznala veľa ľudí z Prievidze. No a tam prišiel taký obrovský zvrat, že to milujem. Že to jednoducho chcem robiť. Istým spôsobom som začala potom vlastne aj na marku tohto učiť malé detičky v kultúrnom dome tancovať. To bolo veľmi vtipné obdobie. A to bolo v akom 18 rokov som mala. 18 rokov. Skoro koniec strednej školy. Koniec strednej školy. No. A čo si študovala, keď si išla za tancom? Si bola na zúške? Alebo... Išla som... Ja som vlastne pôsobila v tej skupine, veľmi som chodila po workshopoch, učila sa tam tancovať a všetko. A vlastne veľmi som, akože ešte vlastne to bol taký prelom a že chcem ísť, veľmi som chcela ísť na konzervatórium, hej. Ale tak mama sa vtedy pozerala na mňa s tými oblinkami a tak, že na to nemám teda, že asi to nebude moc dobrý nápad. Mala som obdobie, keď som sa vtedy veľmi sekla, lebo ja som bola taká dosť, že teda aj tým, že som bola v tom malom tačníku, tak som vedela hrať, istým spôsobom nejaké herecké sklony, veľmi rada som rozprávala vždy, všade ma bolo plno, áno, tak to som bola, ale prišla som do obdobia, keď mi akože to okolie, že a nepredvádzaj sa, a nerob, a toto, a ty sa predvádzaš a vlastne prišla obdobie a som sa sekla. Úplne som sa sekla a vlastne aj s tým, že teda na konzervatóriu ma nedali, že vlastne na to nemám. A nepustili ma, aj keď som napriek tomu chcela ísť a mama, že musí mať poriadnu školu, tak ma dali na obchodnú akadémiu, čo sa stalo, máme 8 dní. Nechcela som tam chodiť, musela som, ježiš, no. Takže toto bolo také. K tomuto chcem len jednu takú vec povedať. Ja dlhodobo sa venujem študentom. Už v Anglicku som sa venoval vlastne, tam je to apprenticeship. Áno. Čiže to sú vlastne naši stredoškoláci, povedzme, ktorí nastupujú do nejakých podnikov a tam pracujú popri škole a vlastne aplikujú tie svoje vedomosti. A už tu na Slovensku, v Broze, tiež máme dualistov. Áno. A tiež som tam mal proste jeden ročník, kde boli dvaja fakt veľmi šikovní chalani, potom tam bolo jedno dievča, tiež šikovné, potom bol ešte jeden chalan, ale to proste ten furt bol niekde zašitý a ničomu sa nevenoval a potom prišlo k tomu hodnoteniu. Každého som nejakým spôsobom ohodnotil, prešli sme si to všetko a potom tento, nielenže meškal na to hodnotenie, ale už keď tam prišiel, tak on, že a on reku, no tak a čo chceš teda, ako ťa mám ohodnotiť? Dajte 5, mne to je jedno, ja som aj tak celý za kuchára. Čiže tam bolo aj kvôli mame. Áno, a toto sú tie veci, kedy sa vlastne, mne teraz, ja mám dceru, úplné zrkadlo, hej, že je taká a ešte istým spôsobom afektovaná a niekto to tak hodnotí, vieš, a je tiež všade veľa a vlastne ja som si povedal, že ja ju rešpektujem a tiež veľakrát by som mi povedal, že Lovka, už to preháňaš alebo si takáto, ale vlastne táto moja životná skúsenosť ma donútila k tomu, že nechám. A ja som povedal, že nebudem stopovať, lebo viem, čo to so mnou. Ja som potom v podstate aj po strednej škole sa prihlásila na Akadémiu umenia do Bystrice, že som chcela ísť študovať herectvo a moderátorstvo, hlavne toto, že moderovať.
No a aj ma zobrali cez talent Tokia a potom som sa zbalila, odišla do zahraničia. Ale tiež mala som tam proste tie traumy, ktoré vo mne vyvolali aj to, že nehodnotím, ale bolo to tam, že aj Eliška, nie si dosť dobrá a toto sa tiahne so mnou celý život. Nie som dosť dobrá. Potom sme založili ďalšiu skupinu. Zase som nebola dosť dobrá. Čiže ja som stále celý život sa len dokazovala. Ale komu? No to je to. Presne to tá najdôležitejšia otázka, že komu. A vlastne furt sa to so mnou ťahalo. Furt. Potom ja som baran, to zase musím uznať, že ja som oheň a vždy budem taká energia. Aj keď som robila na záocinských lodiach, ja som potom odišla do zahraničia, ja som bola všade, tak vlastne vždy som bola employee of the month, vieš, vždy som musela byť najlepšia a vždy som musela byť najlepšia. A toto vlastne akože pre koho a prečo? Nikdy sa vieš, že ja teraz mám 41, všetci vieme, ironie. Takže, že vlastne teraz posledné roky si doliečujem sebahodnotu na tom, že dôležité, že som dosť pre seba. Že ja k tomu chcel len povedať, že ja som mal podobnú takú psychózu, alebo ako to nazvať. Lenže ja som sa stále to snažil nejako dokazovať otcovi. Lenže otec zomrel, keď ja som mal 15 rokov. A ja ešte v podstate 20 rokov potom stále som sa mu snažil niečo dokazovať. A až teraz, keď mám 3 dcery, ja som si prednedávno sme boli vlastne na dušičky sme boli na hrobe a ja som tam stál s tými babami a si hovorím, že ja už ti nemusím nič dokazovať. Vieš? Áno, ale že kde to vo nás vlastne, kde je to semeno, vieš? Že ja som sa veľakrát snažila to identifikovať, že ja vnímam to, že rodičia nás vychovali ako najlepšie vedia, vieš? Áno, aj my to teraz robíme. Áno, že robíš to na jednej strane, ale potom prídu tie otázky, mohla som urobiť niečo inak, vieš, že v tomto a že kde sa to, že ako hlboko to musí byť, keď vlastne žiješ to roky rokúce a nie si dosť dobrý. Že, vieš, pritom na druhej strane, áno, na jednej strane ja vlastne vnímam to, že nič nie je dobré ani zle, všetko je len skúsenosť. Ale ocitnem sa sama ešte v tých situáciách, že vlastne nikdy nebudeš pre nikoho proste dosť dobrá. No. A konečne mi to celé dochádza a preto tým deťom mojim chcem dať vlastne to, že dôležité, že si dosť pre seba. To, tá práca na sebe je podľa mňa A to si človek myslí, vieš, že my sme fakt, niekto to veľakrát prirovná a je to tak, že my sme ako cibule, vieš, že zoberieš jednu šupku dole a už máš pocit, že si tak a začne hniť teraz zase tá ďalšia a zase musíš zobrať dole, vieš. A to je tak, ako k tej sebahodnote sa vraciaš, alebo tej práci na sebe a máš pocit, že ja milujem vetu, keď niekto povie, že to už má spracované, vieš. A ja, že dobre, počkajme si na situáciu, vieš, a vtedy to zase príde a zase úplne z inej perspektívy a úplne z inej roviny. Kedy si sa dostala do momentu, že teda ideš riešiť vlastnú školu? Ja som sa chcel ešte vrátiť k tomu, lebo ty si tam spomenula, že si akože zdedila nejaké štúdio a to bol úplne ten impuls toho, že ideš aj učiť? Nie? Ja učím dlho, veľmi dlho a vlastne tam som preskočila, tam som začala učiť prvýkrát ešte v kultúrnom dome, normálne pod vlastne vtedy správkyni kultúry Euka Kratochvílová a potom vlastne sme založili vlastnú skupinu, ja som tak pomáhala s trenérstvom. No ale prišiel ten moment, že som zmaturovala, odišla som preč do zahraničia. Áno. Ja som bola 5 rokov vlastne. Áno, tam som stratila. Tam som vlastne urobila som na záocenských lodiach, potom som žila vlastne, ja som ako mladá odišla do Rakúska, stade som odišla na záocenské lode. Tam som spoznala svojho bývalého priateľa, ako takého, že čo sme boli naozaj spolu dlho. Potom sme žili v Škótsku a v Slovensku. A v Slovensku som vlastne začala opäť tancovať. Ja by som akože povedala, že tá moja stredná škola bolo to, že som naozaj tomu tancu intenzívne venovala všetok svoj čas. Že úplne intenzívne. No a vlastne v Slovensku sme sa vrátili, sme začali žiť v Slovensku, on bol Slovenec, žili sme v Ľubiane. A ja som vlastne tým, že robila som s vínami, robila som someliera, tak som začala, že ja chcem znova tancovať. A vlastne celý čas som hľadala tú cestu, ak sme žili v zahraničí, že chcem teda tancovať. A v Slovensku som našla jednu takú vlastne komerčnú školu, kde som sa prihlásila na kurz. A ja som sa teda prihlásila na kurz, že chcem si tancovať. A tá učiteľka na mňa pozerá, že ty čo tu robíš, že akože myslím si, že už máš niečo otancované. A ja, že nevadí, že ja chcem len tak tancovať, no a potom ma prehovorila vlastne, aby som išla tancovať do toho súboru pre to divadlo. Ma zobrali, to bol akože taký výber jazz ballet, taká proste lyrika. Ma zobrali a že teda budem tancovať pre to divadlo. A vtedy som sa zbalila a odišla naspäť na Slovensko. Čo som si konečne splnila sen, že teda som sa niekam dostala a zbalila som sa vlastne a odišla som späť na Slovensko, ale ten pocit vo mne zostal. A už som vedela, že
chcem učiť, lebo už som mala niečo akože zažité už počas tej strednej školy aj takto a vlastne sám vo mne to, že chcem učiť. A stretla som bývalého kolegu, že však poďme urobiť tréning, poď učiť. Lebo ja som stále mlela o tom, že vlastne som sa vrátila a že si chcem založiť vlastnú školu. Že teda, že ma to tam, že tam som prišla na to, že to je to, čo chcem robiť, že ma to naozaj naplňa, že to je celá moja podstata a že vlastne viem, že na Slovensku to je veľmi ťažký biznis. Dá sa to tak povedať, že to je skôr záľuba. Takže vedela som, že normálnu prácu si musím udržať a že vlastne chcem založiť vlastnú skupinu. No ale kolega ma vtedy prehovoril, že poď vyskúšať ku mne a tak a ostala som tam dosť dlho. Takže tam som bola veľmi dlho a učila som od tých najmenších detí, ako ty hovoríš, to bola iná škola života, od tých najmenších detí až po vlastne pubertu a tam som vlastne prišla k takému obratu, lebo ja som vždy chcela robiť s takými násročnými, lebo ja som taká dosť rázna a bola som taká, že priama komunikácia, toto a aj ten tanečný skill bol pre mňa taký akože náročnejší, že som viac menej chcela a tam som dostala vlastne tú školu života, že malé deti a vedieť komunikovať s tými malými deťmi a rodičia koľko razy, že mám psychické problémy, lebo sa neusmievam, vieš? A ja už som mal príležitosť s viacerými tanečnými trénermi sa rozprávať, možno nie všetci boli v podcaste, ale aj súkromne som mal možnosť sa takto porozprávať hlbšie. A zaujímal by ma preto aj tvoj názor, že aký je rozdiel medzi deťmi, povedzme, keď si začínala a teraz? Ja nevidím asi veľký rozdiel. Ja si skôr myslím, akože ja cítim rozdiel ale je cítiť rozdiel, ale ja asi rozdiel cítim v tom, ako som ich viedla vtedy, ako ich vediem teraz. A podľa mňa miesto a prostredie veľmi rozhoduje o tom, aj odkiaľ sú tie deti. Akože moja skúsenosť napríklad, že keď je to, poviem úprimne, že keď, teraz to už tak nevidím, lebo svoje deti trochu inak vediem, ale napríklad dedina a mesto. Že tie dedinské deti boli také, že si to naozaj vážili a že mákali. Že mali tú príležitosť. To bolo také moje pozorovanie. A v tom meste to bolo také, že brali to automaticky a keď sa mi tu nebude páčiť, tak idem niekam inam. Dosť veľká konkurencia, môžem skúšať. Áno, že môžem skúšať a vlastne toto asi také, čo môžem z pozorovania, že a vlastne potom som učila ešte v jednej tanečnej škole tu pri Prievidzi a je to menšie mesto a tam bolo napríklad, že tie decká sa išli zahlušiť za tým tancom. Že boli šťastné, že v Prievidzi asi najviac to, že je nás tu veľmi veľa a že v podstate to dieťa, keď sa mu nepáči, sa zoberá, odíde preč. A to si myslím, že vlastne v tomto sa aj vytráca tá bojovnosť tých detí, že mákať na sebe. Ja mám pocit, že to je, lebo mal som tu už aj hokejového trénera a mali sme tu aj, čo sa týka hádzanej, sme sa bavili rôzne, by som povedal, aktivity, ktoré sa dotýkajú detí a krúžkov pre deti a tak. A že ako keby už trošku tak vytrácala celkovo tá bojovnosť tých detí, že ja vlastne nemusím nič dokázať, lebo v dnešnej dobe už sú súťaže, kde každý niečo vyhrá, každý dostane nejakú medailu a s týmto mám ja veľký problém. A už mi to príde také, že tak strašne chceme akože motivovať, že až demotivujeme snaživosť. Mám to aj môj taký akože osobný. Ja neviem, nie, že ma ukrižujete za to. Áno, rozprávame sa o názoroch, že či motivovať. Ja práve, že mám pocit, že tie deti, že zmenilo sa aj to, že je veľký trh. Tak vlastne čučkajme všetci, že ja pritom vediem deti vedome a snažím sa s nimi rozprávať a tak. Ale že mi príde tá doba taká, že chválme ich za všetko. Že ty si dobrý lebo jednoducho je ten konkurenčný boj, aj keď ja som svojho názoru, že konkurencia neexistuje, pokiaľ si zameraný sám na seba. Áno. Že vlastne nepotrebuješ riešiť okolo. Ja to mám inak aj v kanáli napísané a súťaž len sám so sebou. Áno. Včera. Hej, čiže buď lepší ako včera. Áno, tak. A ja som napríklad veľmi mala problém osobnostný s tým, keď som aj založila svoju školu, že či chodí s deťmi na súťaže. Lebo sa dostávam do pozície hodnotenia opäť, čo som si povedala, že v živote už nechcem moc robiť. Lenže viem, že musela som presne zložiť to svoje ego do toho, že jednak tie deti chcú chodiť na tie súťaže a vlastne kde je tá miera toho, že poďme zabrať, chceme, vybojujme si niečo a preto aj sa snažím vyberať tie súťaže. Deti prihlásené do kategórie, kde nie sú sami. Alebo nie sú dvaja. Že naozaj ich nechám zabojovať.
snažím sa, lebo naozaj teraz je tá doba, že sú rôzne. A to je na jednej strane. Čo chceme tým deťom dať? Chceme im dať rôznorodosť, aby naozaj neboli zle hodnotení a špecifikovaní. Lenže potom sa stáva aj na tých tanečných súťažiach, že sú sami v kategórii, že sú dvaja. A deti sú šťastné síce, že vyhrajú. Ja rozumiem, lenže čo bude o rok? My sme sa to presne bavili teraz. Dcera prišla zo súťaže a hovorí, že no, že však všetci boli ohodnotení. Tam bola kategória, kde bože, od 6. vyhlasovali od 6. miesta. Jak vyhlasovali od 6. miesta? Áno, akože môže to byť tej výsledkové listine, ale je to tak. Je to tak a teraz vlastne to, že celý ten svet sa prispôsobí to, aby boli všetky deti šťastné a že vytvára sa, podľa mňa sa aj znehodnocuje tá sebadisciplína pri tých deťoch. Ja som s tým bojovala a teraz som mala na workshope jednu mladé dievča, ktoré v podstate možno tiež má niektorá alebo nie, je to Laura z Farmy a ona mi vysvetľovala, ako fungovali mažoretky. A vlastne, že teda bola skupina, kde si sa musel prebojovať do 25-ky. Z tej 25-ky si sa musel prebojovať do toho, že 6 najlepších vybrali. A toto ja som vlastne nikdy nechcela robiť. Ale teraz veľmi nad tým rozmýšľam. Že aj tým deťom dať nejaký chtíč, podľa mňa, keď sa to bude viesť s tým, že vieš tým deťom vysvetliť, že chcela by som zažiť opäť to, že ja som mala zodraté prsty, kolena, nikto sa ale akože nikto, ja keď napríklad ma vybrali do tej šesky tancovať, tak to nebolo, že tá skupina teraz úplne všetci išli proti mne. Všetci boli, že wow, že vybojovala si to. Ono na ďalší rok všetci mákali, aby sa tam dostali. Áno. Všetci zabrali a mákali. Či teraz už, ako dlho máš svoju školu? Svoju školu mám 3. rokom. 3. rok. A vlastne ja som potom odučila v tej škole, tam sa moja cesta skončila, tak by som to definovala. A v podstate som sa tak potrebovala trochu zavrieť, že som nevedela, čo vlastne ďalej. To bola taká životná, aj rozvod bola veľa vecí, do toho prišla korona. Takže som sa zavrela úplne do iného odvetvia, ale vlastne ja som vždy tužila viesť ženy. Takže vtedy som si v podstate otvorila akože takú tanečnú pre ženy na opätkoch a veľmi, veľmi dlho som tužila robiť tanec na opätkoch. V podstate high heels, ale tým, že som učila deti, že by som bola škatulkovaná, že to nie je vhodné a že v podstate tá ženská energia sa tam dosť prejavuje a tak. A vlastne to bola ďalšia práca, ktorú som na sebe urobila. A začala som viesť tie ženy. No a prišlo zase z neba teda ten Boh, že ma zavolali učiť do inej tanečnej školy. A ja, že však fajn, že to bolo po roku a pol pauzy alebo tak. A hovorím si, že však fajn, že aspoň si overím, že či to naozaj chcem, že či to bolo také, že som si potrebovala oddychnúť, alebo to teda milujem, alebo že už mám dosť. No a prišlo to tak, že teda to milujem a že aj tie deti stále. A vlastne kamoška mu prehovorila vtedy, že otvor si vlastné deti, že otvor si vlastnú tanečnú školu s deťmi, že furt učíš pre niekoho iného, veď proste vzdelávaš sa, choď do školy, že furt, že úplne si nikde inde a že keď si to dokázala akože robiť pre niekoho iného, dokážeš to aj pre seba. A vtedy som tak začala nad tým rozmýšľať, že však dobre vyskúšam, že uvidím, že všetko je tak, ako má byť, že keď to proste sa nejak chytí, tak to malo byť, keď nie, tak proste to padne. No ale tam bojíš tým egom, že ja. A našťastie sa to teda uchytilo, alebo teda by som povedal, že mi ukázal ten Boh, že OK. A vlastne tam je to celé taký zvrat, že začala som viesť tie ženy a moja bývalá vedúca z tej tanečnej skupiny z puberty vytvorila také štúdio, že dimenzia srdca. A nie sú tam len tanečné hodiny, ale sú tam aj také, že terapeutické cviky a harmonizácia tela a duše. Celá tá komunita okolo nej sa rozpadla, to je dlhá story a nakoniec prišlo k tomu, že čo s tým štúdiom? A ja som vtedy tak úplne, že bolo to také spoločné opatere a ja som úplne tak zostala, že by už bol čas, že fakt, že už prišiel ten čas, že som vyzerala na to, že dokážem ja niečo istým spôsobom mať tú zodpovednosť za to lebo ja už som vnímala tie veci inak, vieš, aj keď učíš pre niekoho, ale vnímaš aj tie, ale čo ideš tým deťom dávať, ako ideš, akú energiu, ja už vnímam tieto všetky veci a pre mňa to príde obrovská zodpovednosť, aj tie ženy. A ja, že by už teda prišiel ten čas a hovorím, že dobre. Že prišiel ten čas, tedy som sa cítila ready a vlastne tak to nejak začalo až z toho občianske združenie konečne. Takže taká cesta. A vlastne tým, že som aj vlastne medzi tým nastúpila na VŠMU,
tak to mám 40 rokov a myslím si, že už všetko viem a vlastne to mi otvorilo Nikdy zase úplne, všetko. áno. A že z toho, že už nemôžeš viac a z toho mi to otvorilo úplne iné hľadisko, úplne iný pohľad na veci a úplne aj ten pohľad vlastne, že mi to v podstate dalo tú špecifikáciu na to, na čo sa chcem zamerať a vlastne akým spôsobom a kam chcem viesť proste tú svoju tanečnú školu. Keď sa vlastne tomu vrátim, tak tam bol ten vnútorný postoj toho, že chceš robiť tie hillsy a v podstate je to taká ohnivá ženská energia, vieš, že ako ťa tí rodičia budú vnímať, že ty chceš dať zo seba aj tú ženu von a na druhej strane máš byť pedagóg a zostať v tej nejakej škatulke toho, ale našťastie tým vlastne ako to spracuješ, že v podstate nepotrebuješ byť vulgárna, môžeš byť aj elegantná, môžeš byť aj draždivá alebo tak, ale vždy je to o tom, ako sa tí ľudia na teba pozerajú. Že pokiaľ do toho ty nedávaš tú energiu toho, že chceš byť lacná, vulgárna alebo tak, tak to nie je z teba cítiť. K tomu poviem ja takú moju skúsenosť, pretože prednedávnom som dostal takú možnosť moderovať World of Dance v Bratislave. Fíha, super. Vďaka Norovi Grovčíkovi, Norodiky. A tam boli zrovna, a to bola kategória asi junioriek, presne boli na týchto, ale to sú fakt, že platformy. Áno, áno. Ja by som sa na to nevedel ani postaviť, oni v tom odtancovali. Boli asi 3 čísla takéto. A to vôbec nemusí byť vulgárne. Nie. To je... Ja som to tak zhodnotil, keď som to moderoval a skončili vlastne všetky vystúpenia. Hovorím, World of Dance, ale my sme cestovali nielen cez celý svet, my sme cestovali časom, my sme cestovali do iných dimenzií, lebo to tam bolo proste príbeh za príbehom. Úžasné kultúrne akože predstavenie. A to je presne, o tom je tanec. Vieš, že tanec je príbeh. V podstate každý ho môže povedať inak. A preto ja som vystúpila z tej role, že idem hodnotiť napríklad, že ja vôbec nevenujem energiu napríklad, čo sa deje okolo mňa, iné tanečné školy, alebo každý má svoj príbeh, každý chce niečo dať a v tomto je už len na nás, ako zoberieme to uchopenie a toho, že sa nebudeme porovnávať, že kedysi Prievidza žila tak, vieš, že my sme išli na súťaž a my sme proste tam húkali Prievidza, proste, že sme sa podporovali vzájomne tie kluby. Teraz neexistuje. Teraz neexistuje to a ja sa snažím moje deti napríklad viesť k tomu, že keď je Prievidza, tancuje alebo handlová, alebo takto, že sa ideme pozbudiť, že budeme kričať, alebo ich zoznamujem s inými tanečnými školami, kde mám kamarátov a že ich učím tomu, že naozaj, že poďme sa pozbudiť, lebo každý má ten príbeh svoj za sebou, vieš. To je na tom tanci to najkrajšie. Že každý ten príbeh vie povedať úplne inak. Ja som to celé sledoval tak z boku, lebo však som moderoval. Ale vrajím, že to je úžasné. Tanec je obrovská láska, pokiaľ to tak niekto vníma. Tanec dokáže byť uvoľnenie pre tie ženy a preto ja aj tie ženy vediem, že v podstate mám kurzy, kde je Heels and Soul, lebo podľa mňa tá vnútorná práca musí ísť jedno s druhým, hej. A ja hovorím, že opätky sú nástroj k tomu, aby žena začala vnímať, možno, ktorá nedokáže inak vnímať tú svoju hodnotu, tak cez toto napríklad, že to je jednoduchý nástroj, že opätky sú nástroj k tomu. Ako nejaký talizman alebo niečo také? Ako nástroj, že zrazu sa postavíš na tie opätky, vystrieš chrbát trošku a ukazujem tú krásu, ale ty pokiaľ tá žena musí žiariť znútra, aby to bolo vidno aj návonok. Chcela by som vám odkázať, že sledujte podcasty, lebo sa tu veľmi dobre cítim. Ďakujem. A že naozaj poďme ľudia robiť to, čo milujeme a že dávame do toho túto presne tú energiu, ako som sa tu dnes cítila a že buďme k sebe láskavejšie, milší. A že fakt, ono sa povie, že Osho, neviem, či ti to niečo hovorí, je taký vlastne filozof dnešnej doby a filozof, filozof alebo tak on definuje lásku, že čo je to súcit. Najvyššia forma lásky. A preto buďme k sebe súcitní a nikdy nevieme, koho topánky si môžeme obuť. Takže šírme lásku radšej a ak si chceme niečo povedať, tak si to povedzme s láskou a tá láska. Super. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Ahojte. Tak toto bol príbeh nášho dnešného hostia. A už teraz chystáme niečo nové. Tak aby ste to nezmeškali, kliknite na odber. Budeme radi aj za komentár. Nech vieme, čo sa vám páčilo a kde sa zlepšiť. Počujeme a vidíme sa na budúce.